Príjemný podvečer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som vás privítal na slávnostnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré vzišlo z riadnych volieb, ktoré sa konali 29. októbra 2022. Poprosil by som. Poprosil predsedničku volebnej komisie, aby nás oboznámila s výsledkami volieb starostov a poslancov do obecného zastupiteľstva na ďalšie funkčné obdobie. Zápisom sa miestnej volebnej komisie o výsledku volieb v obci Špačince vo voľbách do orgánov samosprávy obci, ktoré sa konali 29.10.2022. V obci sa zistili tieto výsledky. Počet volebných obvodov 1, počet volebných okrskov 2. Počet okrskových volebných komisí, ktoré doručili zápisnicu priebehu a výsledku hlasovania vo volebnom okrsku 2. Počet voličov zapísaných v zoznamoch voličov 2620. Počet voličov, ktorí sa zúčastnili na hlasovaní 1520. Počet voličov, ktorí odovzdali obálku 1519. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby do obecného zastupiteľstva 1492. Počet poslancov, ktorí sa mali zvoliť 9. Počet zvolených poslancov 9, počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby starostu obce 1479. Do obecného zastupiteľstva boli zvolení títo poslanci. Inžinier Luboš Nádasky, počet hlasov 776. Dagmar Kilianiová, počet hlasov 552. Inžinier doktor Branislav Pastucha, počet hlasov 533. Magistra Tatiana Podmaková, počet hlasov 499. Doktor Jan Gažov, počet hlasov 471. Peter Nádasky, počet hlasov 454. Augustín Púchli, počet hlasov 446. Daniel Jasenec, počet hlasov 435. A Milada Vávrová, počet hlasov 421. Počet zvolených žien 3, počet zvolených mužov 6. Poprosím teraz náhradníci, ktorí za poslancov inžinierka doktorka Viera Vančová, Tomáš Lebeda inžinier, magistra Kristina Ťažká, Luboš Chynoranský, inžinier Tomáš Letovanec, inžinier Miroslav Hec, Branislav Izakovič, bakalár Ladislav Slezák, Jaroslav Klačo, Michaela Šišková, Miroslav Jánoš, Miloslav Kumančík, Miloš Janovič, Lubica Peterková, inžinierka, magistra Helena Štrbíková, inžinier Mário Háden, Renáta Nemčoková a Adam Nemčok. V takomto poradí sú náhradníci, títo poslanci. Počet platných hlasov odozdaných pre jednotlivých kandidátov na starostu obce, primátora mesta, starostu podľa poradia na hlasovacom lístku. Počet hlasov 895, za starostu bol zvolený pán doktor Zemko. 584 mal teda pán Pastucha.
Teraz poprosím pána starostu, aby zložil sľub starostu. Sľub starostu obce Špačince. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochranovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Som prečítal sľub poslancov obecného zastupiteľstva a následne vás budem vyzývať k podpisu. Sľub poslancov obecného zastupiteľstva. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochranovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poprosil by som inžinier Luboš Nádasky. Sľubujem. Dagmar Kiliáňová. Tatiana Podmaková. Peter Nádasky. Sľubujem. Bakalár Augustín Kúdli. Jasenec. Novozvoleným poslancom obecného zastupiteľstva, ktorí zložili slávnostný sľub. A pristúpime
schváleniu programu ustanovujúce zasadnutia. Za zapisovateľku určujem pani Janu Bilkovú. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. OZ schvaľuje zapisovateľku panu Bilkovú, uznesenie číslo 1. OZ berie na vedomie výsledky volieb starostu obce a poslancov do obecného zastupiteľstva na ďalšie funkčné obdobie. Beriete na vedomie, uznesenie číslo 2. Uznesenie číslo 3. OZ konštatuje, že novozvolený starosta obce, dr. Julius Zemko, zložil zákonom stanovený sľub starostu obce. Konštatuje sa dáva slovo? Nie, ďakujem. Uznesenie číslo 3. Uznesenie číslo 4. OZ konštatuje, že poslanci inžinier Luboš Nádaský, Dagmar Kilianiová, inžinier Branislav Pastucha, magistra Tatiana Podmaková, dr. Jan Gažo, Peter Nádaský, bakalár Augustín Puchlí, Daniel Jasenec a Milada Vávrová zložili zákonom stanovený sľub poslancov. Program, ktorý ste obdržali, dávam hlasovať, to je za ten program, ktorý ste obdržali. Dávam hlasovať, to je za. Ďakujem. OZ schvaľuje program obecného zastupiteľstva, uznesenie číslo 5. Do návrhovej komisie navrhujem pani Blanku Mesárušovú. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, 9 za. Za overovateľov zápisnice určujem inžiniera Luboša Nádaského a bakalára Augustína Púchlého. Uznesenie číslo 7. Príhovor starostu obce, bod číslo 7. Nebudem sa nejak mimoriadne rozťahovať, ale dostali sme od občanov hlasy. Verím tomu, že tak, ako bolo rozhodnuté, boli rozdané karty, verím tomu, že obec v nasledujúcom volebnom období posunieme a teda ukážeme, že to, čo chceme urobiť, aj urobíme. Nastáva doba, že nevieme, v akej situácii sa bude nachádzať Slovenská republika, nevieme, v akom stave budú energie, v akom stave sa bude nachádzať v podstate aj školstvo, zdravotníctvo. Takže ideme do určitej doby, ktorá nám nie je vopred jasná, ale sme presvedčení o tom, že bude to vyriešené k maximálnej spokojnosti všetkých občanov Slovenskej republiky, a teda to znamená aj pre prospech občanov obce Špačince. Toto je možné moje zbožné želanie a verím tomu, že všetci tomu pristúpime tak, aby boli občania obce Špačince spokojní. Ďakujem. Ďalší bod. Uznesenie číslo 9. Obecné zastupiteľstvo, chcel by som poveriť teda Luboša Nádaského, zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa odseku 12, odseku 2, paragrafu 12, odsek 2, prvá veta, odsek 3, tretia veta, odsek 5, tretia veta a odsek 6, tretia veta zákonom číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo poveruje teda poslanca inžiniera Luboša Nádaského, je to uznesenie číslo 9. Ďalej, minulé volebné obdobie boli schválené komisie, ktoré boli rozložené tak, ako boli predložené vtedajšími poslancami obecného zastupiteľstva. Neprikladali sme tomu nejakú veľkú váhu na to, aby sa to menilo. Ostávame pri tých komisiách, ktoré pracovali aj v minulom volebnom období. Takže navrhujeme do komisia finančná, majetková a bytovej politiky, navrhujeme za predsedničku magistru Tatianu Podmakovú a za členov komisie Dagmar Kiliáňovú a Máriu Chynoránskú. Toto je predložený návrh. Dávam hlasovať, kto je za takéto zloženie finančnej komisie, majetkovej a bytovej politiky. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Takže zdržal si sa. Takže hlasovanie 8 za a 1 sa zdržal.
Súhlasíte? Tak... Ďalej, zloženie komisie na ochranu verejného záujmu. Navrhujeme, aby za predsedu komisie bol pán Peter Nádasky a členovia komisie doktor Jan Gažo a pán Daniel Jasenec. Dám vám hlasovať, kto je za zloženie tejto komisie. Dám vám hlasovať. Ďakujem. 9 za. Ďalej je to komisia dopravná, stavebná, životného prostredia a ochrany verejného poriadku. Návrh je predsedom komisie bakalár Augustín Púchli, členovia komisie inžinier Branislav Pastuka, pán Nádasky Peter, Pinkas Ján, inžinier Letovaný Tomáš a Chinoránsky Luboš. Dáva hlasovať, kto je za zloženie tejto komisie. Raz, dva, tri, ešte raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Brano? Za? Zdržal si sa? Dobre, takže hlasovanie 8 za, 1 sa zdržal. Ďalej, komisia školstva, kultúry, sociálnej a zdravotnej starostlivosti. Navrhujeme, aby predseda komisie pani Mileda Vávrová, členovia komisie pani Kiliáňová, doktorka Dobrovodská, pani Bilková, pani Chinoránska. Dávame hlasovať, kto je za. Ďakujem. Ja z môjho postu a z mojej, dá sa povedať, možnosti, ktorú mám, a zákon mi to dovoluje, poverujem poslanca obecného zastupiteľstva inžiniera Luboša Nádaského za svojho zástupcu na ďalšie volebné obdobie. Takže beriete na vedomie, to je bez možnosti hlasovania. Uznesenie číslo 14. Ty si dal každé pod jedno uznesenie? Ďako? Každú komisiu pod jedným uznesením. Áno, každá komisia pod jedným uznesením. Finančná komisia 10. 11. bola ochrana verejného záujmu, 12. bola zloženie komisie dopravnej stavebnej, 13. zloženie komisie školstva, to bola 13. 14. je verejné na vedomie poverenie poslanca obecného zastupiteľstva inžiniera Luboša Nádaského za zástupcu starostlivosti. Ďalej je to uznesenie číslo 15, tu by som poveril pána Nádaského. Takže v zmysle zmysle zákona o platových pomeroch starostov 253/94 navrhujeme schváliť starostovi obce plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve a zákonom určeného násobku podľa počtu obyvateľov za zvýšením o 60% v mysle tohoto zákona. Dávam hlasovať, kto je za prenesený návrh. Dobre, ďakujem. Zdržal sa. Držal sa. Je proti? Môžeme sa aj o tej výške trochka pobaviť, alebo... Kto je proti? 5 za. Takže či sa skôr môžeme pobaviť o tej výške tých percent? Dáva hlasovať o tom právom. Ale kto sa dočoval? Takže tu sme sa skôr predtým mohli. Takže ja sa pýtam to, že či to bolo možné, že sa... Dáva hlasovať o návrhu. Takže traja sa držali? Či boli proti? Proti, traja. Ty si sa... Ja som sa chcela spýtať, či sme sa vopred mohli najskôr spýtať, porozprávať o tej výške. O tých percentách. Tu si myslím, že to malo byť asi najskôr. Hlasovanie, diskusia. Tak dobre, dáme hlasovať potom. Dajme teda diskusiu k tomu percentu, či máš niečo. A potom dáme teda ešte raz hlasovať, dobre? Každý, keby mali sa prejavia, teda povedia, potom ale nie, že povedia. Dobre. No. Ty to vedeš teraz, tento bod. Vedeš to ty? Môže to slovo. No ale keby boli, že príš sa nezdalo, že tí percentá... Dobre, však môžeme k tomu spraviť diskusiu. Môže byť ďalšie. Dobre. 5 za, 3 proti, či zdržali sa? Tak ja som sa chcela najskôr porozprávať o tých percentách, ale tak berte to, že som sa teda zdržal, keď už sa to nedá dať späť. Jeden sa, a traja sú boli proti.
Zdržala sa. Dobre. Takže uznesenie číslo 15. OZ schváluje starostový plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve a zákonom určeného násobku podľa počtu obyvateľov s odvýšením o 60% v zmysle zákona o platových pomeroch starostov číslo 253/94. V jakých zákonoch? Ešte máme bod rôzne, ale nakoľko je len slávnostné zastupiteľstvo, tak ako by som nerád niečo rozoberal také, ktoré by narušilo tú atmosféru toho úvodného zastupiteľstva, ale máme tu jednu vec. Ja mám tu do bodu rôzneho, keďže dneska skončil časový pomer aj starostu, aj zastupcu starostu a zajtra sa začína vlastne nový pracovný pomer, tak im zostala dovolenka, takže dávam návrh na preplatenie dovolenky aj starostovi a zastupcovi starostovi. Starosta má 30 dní a úvod má 15 dní. Dobre, dávame hlasovať. Tak dovolenka prípada vás, pretože im začína veternový pracovný pomer a pri také metodické usmernenia, že by niekto chváli zastupiteľstvo, že sa preplatí, a keď nie, tak im celá prípada. Lebo hodaj krásne ráta dovolenka. Dneska. Dobre, prenesený návrh pani Chinoránskej dáva hlasovať, kto je za. Počkajte, si máte všem dotazím. Ja si môžete nejaké poslanec v rozsúli, alebo poslanec. Poslanec? Mi sa páči. Už to môžu to. Nie, ale hovorí, že... Ja som sa chcel ešte spýtať, lebo odsúhlasil sa tu ten plat starostu a to, že aký bol ten plat doteraz a koľko je odteraz ten plat? Teraz to bolo v čistom 1970 eur. Po všetky 1970 v čistom. A teraz je to zdvihnuté o 60%. Že koľko to robí? Za minulé volebné obdobie to bola nula, čo ste odsúhlasili vy, poslanci. Ale dobre, on sa pýta teraz, to je číslo konkrétne. Tak. Priemerný plán národnom hospodárstve za minulý rok je 1211. A koeficient počtu obyvateľov, obec na 3000? 2,40. Dá. To je súčin toho. Tu dovolenku, hovorí pán kontrolór, nemôže navrhovať ani starosta, ani ten, o ktorého sa jedná. Prosím, Gusti, môžeš to predniesť? Osvojiť si návrh pani Chinoránskej? Pani Chinoránska dala návrh, aby sme odhlasovali preplatenie dovolenky pánu starostovi 30 dní a preplatenie odmluvy nad schémou 15 dní. Dávam hlasovať. No. Vy si nebol na dovolenke celý rok, či ako? Máš 44 dní? Ne. Bol, prečo by som nebol, ale to tlačíme pred sebou za 4 roky a teraz sa to už preniesť nedá. 44 mal zostatok. No, pán Kuklina. Takže dávam hlasovať. Ja som mal 17 dní a starosta má 44. A dávam sme to na polovicu, takže 30, ja mám 15. Dávam hlasovať, to je za preplatenie dovolenky pánu starostovi a zástupcovi starostovi na zaskému. To je za? Zdržal sa nimi. Je niekto proti? 3. 5. Ty si sa zdržal? Ja nemôžem hlasovať. 5, 3, 1. 5 za. Ešte teda bude rôzne, že ďalšie zastupiteľstvo bude po zverejnení v návrhu rozpočtu na rok 2023 s tým, že musí vysieť tých 15 dní pred zasadnutím obecného zastupiteľstva. Robí sa na tom, takže
Predpoklad je, že určite do 15. decembra, ale budeme sa snažiť teda, aby to bolo skorej, ale ako zákon nám hovorí, že do 15. decembra musí byť schválený. Schválený návrh rozpočtu tým, že 15 dní pred ním visel a potom 15 dní do konca roka musí viseť. Toto by bolo z mojej strany všetko, čo sa týka slávnostného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Môžem ešte ja? Áno, nech sa páči. Potom by som pripravila aj zmenu prezidentka o poplatkoch za dane a miestny poplatok za komunálny odpad, teda bude sa to týkať iba komunálneho odpadu, pretože spoločnosť áno, avizovala zvýšenie od budúceho roku. O viac ako 50%. Poplatky, tak by sme to navýšili, teraz je 24 na osobu, aspoň na 30 eur na osobu. Janka, len, len ten odpad? Áno, len to. Potom musí tiež vlastne vysvietliť 15 dní pred zastupiteľstvom, tak aby sme to mali pripravené, hovorím to dopredu, aby to bolo niečo nové na zastupiteľstvom. Ale či sa bude musieť pobudovať ďalšie väzenko, asi upraviť pohľadom najmu týchto našich priestorov, aj čo sa týka hlavne sematu tej sály, aby sa to mohlo prenajímať. A dá tam približne teda také ceny, ak sú na kultúrny dom a potom tie kancelárske priestory, alebo teda na čo to bude, či to bude vlastne vo verejnom záujme, alebo pre súkromný sektor, tak tam budem potrebovať nejaké návrhy, aby sa dali čím skôr. To prichystať aj do takého... Tu by som nepredbiehal prenájmy tých oných, lebo vieme o tom, že z plánu obnovy to zdravotné stredisko, keby bolo, takže tam sa to musí držať troška v talóne. Ale... Určite aj tie nájmy budeme musieť prehodnotiť vzhľadom tomu, že išli aj tie energie, hlavne cez tie zimné mesiace, cez leto sa to netýka tak moc toho. Tam je viac menej... Áno, energie sú zvlášť, ale my sme to tam dávali, ako sme s tým prerátavali aj takéto tie koeficienty. Takže to budú asi tie dve VZN-ka, ktoré by mali byť čo najskôr spravené. Dobre. Ďakujem. Bude vyvesené, áno. Čo sa týka toho slávnostného zasadnutia, ďakujem, myslím si, že v tomto smere sme vyčerpali tie náležitosti, ktoré prináležia odovzdávaniu osvedčenia a skladania sľubu a ďalšie zastupiteľstvo teda bude vopred ohlásené. Áno? Môžeme dostať na to rozloženie tých komisí? Jasné. Dobre. To bude aj v uznesení potom z toho zastupiteľstva. Budeme mať teda aj nové mailové adresy, také obecné? Boli obecné adresy a mínalo sa to účinku, lebo to neprijímali viacerí. Ostalo sa pri tých súkromných adresách. Ale ak si želáš, ako není problém spraviť tú mailovú adresu, keď to budeš čítať. Ja by som poprosila, lebo je tam strašne veľa aj pracovných vecí, tak aby mne sa to... Možno, že by bolo dobre, keď sa to vyskúšalo a spraviť na novo tie adresy. Dobre, akože skúsme. Strašne veľa vecí ľudí využíva teda tie maily, ale nerad by som cez súkromný. Vyskúšajte niečo a... No mne to nejde už 3 mesiace. Tak možno je to len nejaká technická závada, ale... Vypadlo to, znova to vypadlo a ja za posledné 3 mesiace neviem, čo tam prišlo. Ja sa tam neviem dostať. Viem, že viacerí sa zťažovali, tak sa preto prieš blízko. Možno, preto sme nám to posielali iba na kúplne, že už to potom neposielala na tie obecné. To je jedno, ale neprihlásiš sa tam. Sa do toho. Ja posielam. Hoď aký občan, alebo hoď to niečo poslať. Treba to vyskúšať, ti to povedať, a nepovede vybaviť. Preto ja to mne šestým. Dobre, tak vážené dámy, vážení páni, ďakujem vám za účasť na prvom zastupiteľstve a prajem vám príjemný večer.